Čaká nás posledná 8. kapitola oficiálnej príručke ku COVID Foundation Frameworku, no a tá je priamo venovaná proces capability modelu, teda modelu spôsobilosti a ukazite schopnosti capability procesu. Capability alebo capabilities môžeme voľne preložiť ako schopnosti, možnosti, ktoré máte k dispozícii u vás v rámci podniku, v rámci vašej organizácie. Máme tam taký pekný prozaický obrázok, ako by to nemalo vyzerať a to znamená, že predpokladáme, že keď použijeme lietadlo, tak bude to v opačnom garde, to znamená, lietadlo bude prenášať veľrybu a nie naopak, tak aby to nedopadlo presne takto na hlavu. Preto máme v dispozícii v rámci COBITu Process Capability Model. To znamená, budeme sa rozprávať o procesoch, o ich zrelosti, pozrieme sa na model zrelosti po vyspelosti, to znamená tzv. maturity model, to znamená chceme nejakým spôsobom, spôsobom ohodnocovať jednotlivé procesy a ich vyspelosť, to znamená zrelosť. Predtým, než sa do toho pustíme, pár niekoľko kľúčových informácií. Na skúške sú vždy aj také fundamentálne otázky typu, že čo je proces, alebo máš identifikovať nejaké chýbajúce slova ohľadom servisných kapabilí, to znamená možnosti služby alebo s ich schopností. To znamená, treba vedieť úplne také tie najbanálnejšie veci, ktoré sa týkajú napríklad formálnych definíciu, napríklad procesu. Keď sme sa rozprávali o procesoch v rámci časti COVID-5 Enabler, tak tá mali v skratke niekoľko rôznych dimenzií a pod nimi sa spomína, že čo je proces. Rovnako to máte k dispozícii aj v glosári, to znamená v slovníku. Treba to vedieť doslova ako čenáš. Proste, keď sa chceme rozprávať o proces capability modely a nevieme, čo je proces, tak je to dosť dobré. Takže logicky, všetky veci, ktoré sú v skratke tučné, alebo aj mňou zvýraznené, sú logicky podstatné pre zvládnutie skúšky, ale aj pre reálny život. Všiňme si, priamo pod týmto modelom, pod obrázkom číslom a označením 29, máme, že, že proces is defined as collection of practice influenced by enterprise policies and procedure takes inputs from number sources, including other processes, a tak ďalej, a Čiže keby sme to preložili, tak proces je definovaný ako súbor praktík ovplyvnených podnikovými politikami, postupmi, alebo keď chceš, tzv. A praktikami a procedúrami, ktorý berie vstupy z množstva z rôznych zdrojov, tým sa myslia tie resourcy, vrátane aj iných zdrojov a manipuluje zostupmi, no a logicky produkuje výstupy v podobe produktov alebo služieb. Takže otázka napríklad na skúške typu, že keď máš možnosti služby, to znamená servisnej capability a máš tam doplniť napríklad chýbajúce slovo, že sa využívajú predovšetkým prostredníctvom, Procesov je správna odpoveď, lebo poskytujú interné a externé služby. Takže aby sme vedeli, akým spôsobom je tam zakomponovaný, zakomponovaný práve ten proces. No, takže bavíme sa spolu, alebo začneme sa spolu rozprávať na tému Process Capability Model, čiže model spôsobilosti schopností. Uh, ten nájdeme na strane 41, nájdeme tam nejaký základný úvod, kde sa napríklad rieši to, ako je to napríklad v porovnaní s verziou predchádzajúceho COBITu, to znamená COBIT 4.1. Rovnako dáva na do porovnania ďalšie nástroje, modely a rámce, ktoré máme od ISAKI ako Risk IT, Value IT. To znamená, že hovorí nám o tom, že pokiaľ už máte napríklad znalosti s modelom zrelosti procesov, tak tie veľmi často bývajú súčasťou týchto rámcov, takže možno ste sa stretli s nejakými inými rámcami, napríklad Management of Risk alebo s nejakou ISO normou, napríklad IEC 15504, ohľadom vyhodnocovania assessmentu procesov. Takže potom máte v skratke už nejaké znalosti, ktoré sa týkajú vyspelosti podnikových procesov, no a tie boli priamo integrované do, samozrejme, do 5 a boli revidované, zlepšené. To znamená, Sada produktov Qubit 5 obsahuje v skratke model procesnej spôsobilosti a ten je priamo založený na jednej z tej top noriem ISO 15504 a to je Software Engineering, to znamená Process Assessment. To znamená, ako nálezte procesný inžinier, zaoberáte sa zrelosťou, vyspelosťou procesov, tak toto je v odzovkách to, na čo ste možno čakali. Toto je taká dosť moja doména, pokiaľ robíme optimalizáciu procesov, re-engineering procesov, zlepšovanie, závadzame AI, tak toto je napríklad téma, ktorej sa veľmi často venujem pri praktických aspektoch nasadzovania a implementácie kobitu v organizáciách, takže stojí za to sa jej venovať, ak máte na starosti jednotlivé typy procesov, alebo robíte procesné modely, diagramy, mapy, ukážeme, ako to máme u nás implementovaný by ste mali nejaký obrázok, že nielen z teórie ku ale aj z reálneho života. No, takže ja už som troška poskočil. Takže v tejto časti, ktorá sa teraz zaoberá proces capability modelom, je na začiatku akurát mm, popísané, že v čom je ten nový model odlišný oproti modelu maturity alebo zrelosti COVID-4.1. No, logicky troška sa zmenil design, použitie a v podstate sa tam diskutuje o rozdieloch medzi COVID-5, COVID-4.1, aké sú práve výhody toho modelu, zhrnutie rozdielov, ako sa napríklad mapuje stará 4.1 verzia na 5 kovú akým spôsobom budete hodnotiť spôsobilosť vašich procesov v kontexte COVID-5. Čo je dôležité, dávam do pozornosti niekoľko ďalších kníh, to znamená publikácií od Isaki, po prípade priamo od APMG, ktoré sa priamo zaoberajú týmto prístupom hodnotenia spôsobilosti. Takže kľúčová napríklad je ISACA COBIT Process Assessment, takzvaný model PAM. Takže tam nájdete v podstate návody a postupy, akým spôsobom máte vyhodnocovať spôsobilosť jednotlivých procesov. Takže čo je dobré, keď vás zaujíma táto oblasť, pozrieť si aj COBIT 5 Supplementary Guide, ktorá sa týka práve proces assessment modelu, to je ten PAM. Ďalšia výborná vec je priamo referenčná príručka k procesom, tzv. Process Reference Guide, priamo od Isaki. No a v týchto príručkách a návodoch nájdeme napríklad samotné mapovanie, teda COBIT 5, IT related goals na COBIT procesy. Takže vidíme, že tu na v tejto vertikálnej časti na úrovni stĺpcov vidíme COBIT procesy a vo vrchnej časti na úrovni týchto jednotlivých riadkov 1 až 17 vidíme IT ciele, alebo IT related, to znamená IT súvisiace ciele. Takže ako na to potrebuješ namapovať, P stále znamená primary, S secondary, to znamená keď chceš vedieť, akým spôsobom viete namapovať jednotlivé procesy na jednotlivé ciele. Opäť si všimnite, že sú tu jednotlivé fázy, to znamená máme tu monitor, evaluate, SS, deliver, service, support, build, acquire and implement, takže na, takisto treba to sledovať, tieto jednotlivé ako keby ďalšie typy hlavičiek a to isté na úrovni cieľov, aby ste vedeli, že za ktoré ciele sú zodpovední alebo majú v merku corporate, zákazník, sú interné alebo sú v časti na learning and growing, to znamená učiace sa rastúce. To isté v príručkách nájdete krásne racimatice, ktoré vám hovoria o jednotlivých praktikách a potom, aké typy rolí sú za to zodpovedné v zmysle, či je to na úrovni inform, či má byť informovaný, konzultovaný, sú za to responsible alebo accountable. To znamená, kto je zodpovedný za manažovanie, accountable alebo responsible v zmysle práce, vykonávania. Takisto ďalšia veľmi dôležitá vec, ak vás zaujíma potom proces, je ich praktická, uh, praktická aplikácia, praktické nasadzovanie v kontextu kobitu je enabling processes. Opäť výborná príručka, na ktorú sa potom aj viaže ďalšia úroveň a ďalšia certifikačná skúška. No a poďme sa už teraz ale bližšie pozrieť na tie jednotlivé modely. To, čo nás zaujíma, sú tzv. maturity modely. Poďme sa najprv pozrieť na rozdiel medzi modelom zrelosti alebo tzv. maturity model spôsobilosti procesu na úrovni verzie COBY 4.1 a COBY 5. Ukazujeme práve preto, že veľmi často sa aj v organizáciách a aj dokonca v korporátnych ešte stále môžete stretnúť s takýmto modelom. Je pomerne logický a priamočiarý, poďme sa na ňo ale teda pozrieť. Všimnite si, máme tam maturity model one per process, čiže jeden pre jeden proces. To, čo tu vidíme, sú tzv. elementy alebo prvky prístupu podľa teda modelu zrelosti alebo vyspelosti. To znamená, tu na ide o tzv. maturity model approach, to znamená prístup prostredníctvom práve modelu zrelosti vo vyspelosti. To tu vidíme na obrázku 18. Tento model zrelosti je určený na zlepšovanie procesov, aby ste posúdili zrelosť procesu, aby ste si definovali cieľovú úroveň zrelosti a identifikovali príslušné nejaké medzery, gapy alebo úzke miesta, Všimme si, je tu niekoľko kľúčových komponentov, akým spôsobom treba postupovať. Najprv je potrebné posúdiť, či boli splnené ciele kontroly procesu. Ďalej by bolo dobré získať nejaký základný profil zrelosti procesu a tam by, tam by ste mohli práve použiť to, že máte nejaké vaše interné smernice, ktoré používa manažment a tie dobre si definovať. To sú nejaké guideliny, smernice, postupy, návody pre jednotlivé procesy. Ďalšia vec, všeobecný model zrelosti, ktorý máme v COVID-4.1, ale pozrieme sa ako aj na tú 5, tak je tam ako keby 6 odlišných atribútov, ktoré boli použiteľné pre každý proces. Keď sa pozeráme na tie jednotlivé atribúty, tak tie tu vidíme, že Generic Maturity Model Attributes, to sú oni, k ním sa dostaneme. No a tie nám pomáhajú získať podrobnejší prehľad o úrovno, úrovni zrelosti jednotlivých procesov. No a keď sa robia procesné kontroly, tak to je také, že všeobecný nejaký kontrolný cieľ. Je vždy dôležité potrebné ich prehodnotiť, ako náhle dojde k hodnoteniu príslušného procesu, pretože mm, veľmi často sa nejaká procesná kontrola prekrýva s nejakým atribútom generického modelu zrelosti. Keď sa pozrieme na jednotlivé úrovne, vidíme tu 0 až 5, Maturity level alebo úroveň zrelosti 0 znamená, že momentálne máme neexistujúci proces. Potom ďalšia vec, ktorá nie je tiež úplne dobrá, ale vidíme na úrovni 1, je ad hoc. Hej. Máme procesy, ktoré vznikli, ak sa, sa podarí. Takže ad hoc je ďalšia úroveň zrelosti, s ktorou sa stretneme v práve pri procesoch. Po latinsky ad hoc znamená na tento účel, alebo na toto, doslova do písmena, tak proste vznikli nejako, by som povedal, že svojvoľne z dôvodu nejakej nevinutnej potreby, lebo ste práve išli vykonať nejaké aktivity. Ďalšia vec, že pomerne často sa tie aktivity začínajú opakovať, takže logicky veľa aktivít v organizácii sa opakuje, majú samozrejme rovnaké vstupy, predpokladá sa rovnaký výstup, takže dostanete sa k nejakým opakovaným aktivitám, ktoré vedú maturity level 2 alebo v druhej úrovni. Ako nále zistíte, že uh -huh, tak v podstate máme proces, ktorý je definovaný, má jasne stanovené vstupy, výstupy, aké sú tam jednotlivé aktivity, jednotlivé role, po prípade aké sú tam jednotlivé udalosti, ktorými ten náš... Proces začína končí, to sú práve pre nás vstupy, výstupy. Hlavne teda vidíme sled a to znamená sekvenciu jednotlivých aktivít. To je maturity level 3. Ako náhle je tento proces riadený a je merateľný napríklad prostredníctvom smart techník, že je špecificky merateľný, má jasne stanovené výstupy, tak sa dostávame na úroveň zrelosti 4. A posledný, keď máme proces, ktorý je odladený, optimalizovaný. Nemusí to nutne znamená, že to za mňa vykonáva stroj AI. Môže byť pokojne optimalizovaný tak, že ho vykonáva stále človek. Ak sa pozrieme na spodok, ok, tak vidíme tam Generity Model Attributes. To sú práve tie jednotlivé atribúty, to znamená vlastnosti, ktoré sú takisto kľúčové pri modeli zrelosti pre jednotlivé procesy. Takže napríklad znalosti komunikácia procesu je dôležitá. Ak to bude mať niekde vôbec nespísané, alebo mám to aj spísané, ale ľudia o tom nevedia, kde to nájdú, alebo je to napríklad zle odkomunikované medzi jednotlivými uh, stakeholdermi, zainteresovanými stranami alebo účastníkmi toho procesu. Nie je to dobré. Rovnako, ak nie je definovaný sponzor procesu alebo nejaký hlavný SEO procesu, tiež nie je dobré. Takže logicky treba, aby ľudia mali povedomie o procesy, aby vedeli v skratke aké sú tam vstupy, výstupy, kto je zodpovedný za ten proces, aké sú tam teda jednotlivé udalosti, aktivity, zdroje, politiky, plány, procedúry. To je na to naviazané. Totižto veľmi často, keď si niekto otvorí nejaký projektový plán, internú smernicu, procedúru, tak sa tam spomína proces, ale nikto nevie, akým spôsobom to poňať, využiť alebo akým spôsobom postupovať. Na to je dobré definovať si nie len nejaký pracovný postup, ale mať napríklad procesné mapy, procesné diagramy, procesné modely, za vám ukážem, ako to máme u nás. Ďalšia vec je, že vy môžete mať nejaký pekný procesný model, diagram, ale potrebujete mať aj ako keby naviazanie na nástroje, ktoré sa majú k tomu použiť. To je fajn, že presne viem, čo v prvom, druhom, treťom, štvrtom, piatom kroku, po prípade pri rozhodovaní mám urobiť, ale vy chcete vedieť väzbu napríklad na uh, dáta, dátové objekty, fyzické objekty, uh, infraštruktúru, aplikácie, rôzne typy systémov, ktoré používate, po prípade priamo na jednotlivé oddelenia v podobe napríklad bazénov, plaveckých dráh, na to je dobrý napríklad jazyk modelova na modelovací vizuálny BPMN, Business Process Modeling Notation. To isté automatizácie. Bolo by fajn, aby som v tom modeli, v tom diagrame vedel, ktoré krabičky, to znamená ktoré aktivity, alebo po anglicky tásky úlohy, za ne zodpovedný človek, ktoré sú automatizované, ktoré sú externe automatizované, kde je napríklad nejaká biznis logika. Skills and expertise. No na vykonanie niektorých častí procesu treba zručnosti a expertízu. Takže nemôže to robiť pani upratovačka, nemôže to robiť, vymyslím si ani pani upratovačka, to je jedno. Nič proti upratovačkám. Jednoducho, na niektoré typy aktivít, treba zručnosti programátorské, grafické, sieťarské, alebo potrebujete znalosti z IT architektúry, potrebujete znalosti účtovníctva, potrebujete znalosti správa. Jednoducho nemôže to robiť hocikdo. A ani nie niekedy, že čak on si to naštuduje a za dva dní to pochopí. Ako čest výnimka, ale skutočne na niektoré typy aktivít treba proste jednoducho zručnosti a expertizu. Bez toho to nepôjde. A Najlepšie to vidíme priamo v procesných modeloch a tu je bude napísané, že aha, pre túto krabičku je napríklad potrebné len 2 roky praxe, COVID certifikácia, ISO certifikácia, znalosti, neviem, princ dvojky, logicky pri verejných štátnych obstarávaniach, napríklad ako náhle prichádzate do kontaktu s financiami, je potrebná taká a onaká certifikácia. Ste architekt, potrebujete aj TOGAV, potrebujete Archimate, ste business analytik, potrebujete BABOK, potrebujete BPMN ste risk manager, potrebujete managementov risk, potrebujete COVID, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. Tak keby som chcel byť právnik alebo advokát a nie som advokátskej kancelárii alebo som doktor a proste nemám vyštudované, než nemám vyštudované, nemám titul múdrnú, no tak asi nebudem lekár, hej. To isté, chcem byť psychiatér alebo psychológ, nemám patričné vzdelanie, no tak asi nebudem, hej. Dobre. Responsibility, accountability. To znamená, chceme vedieť, kto je za čo zodpovedný, Začal zmysle, za čo zodpovedný v zmysle zodpovednosti za vykonanie práce, to je práve to responsibility a accountability je zodpovednosť za manažovanie, za správu jednotlivých aktivít. To napríklad deleguje ako manažer jednotlivé úlohy. A potom ako posledný atribút, ktorý tu vidíme, goal settings a measurement, to znamená nastavenie cieľov a ich meranie. Vidíme, že to bolo potom naviazané tie atributy na Process Control a Control Objective. Logicky toto sú veci, ktoré súvisia priamo s cieľmi a toto evidentne so samotným procesom a jeho riadením. Kontrol nie je kontrol, ale riadenie, to aby sme rozumeli. No, poďme sa ale posunúť trošička v živote ďalej. To, čo je dôležité k skúške aj k reálnemu životu, je obrázok 19, tu na vidíme prístup spôsobilosti procesu, po anglicky Process Capability Approach pre COVID-5. Takže pôjdeme si popísať tento nový Process Capability model. Opäť k procesom je na skúške viacero otázok 5 až 8 cca. Takže poďme si to rovno pozrieť. Ak si to ešte raz porovnáme, Tuto máme, že 0 až 5, ak sa pozrieme, aj tu na je 0 až 5. To znamená, maturity level od levelu 0 až levelu 5 stále platí. Všimnite si, ono to začína nekompletným procesom. Predtým sme mali non-existing, neexistujúci. Tu na to skončilo optimalizovaným a tu tiež končíme optimizing process. To znamená, ideme k optimalizácii procesu. Dobre, Inak po anglicky slovo optimalization, keď sme je optimization, nie optimalization. Takisto pozor na to, to je len také gramatické, štilistické okienko. Čo je dôležité uvedomiť si, že existuje 6 úrovní schopností tých capability, ktoré môže proces dosiahnuť, vrátane toho označenia, že incomplete proces alebo tzv. neúplný proces. No a ak postupy v ňom neobsahujú nejaký zamyslený účel, tak poďme sa na to pozrieť. Máme tu level 0 alebo O oh, alebo 0, to znamená incomplete proces, to znamená nedokončený proces. Čo to znamená? No proces nie je implementovaný, ale pozor, je tam to slovo alebo nedosahuje svoj účel procesu. No na tejto úrovni existuje len veľmi málo alebo žiadne dôkazy o nejakom systematickom dosahovaní účelu procesu. Takže keď si to porovnáme s prechcovou verziou, tu je ešte raz nedokončený proces. Tu je zatiaľ non-existing, hej. Treba tu brať, ak hovorí, brať sa tiež v potaz, alebo teda do úvahy. Ďalšia vec je tam perform proces, to znamená uskutočnený proces. A teraz tu si prosím vás všímajte, tie atribúty predtým boli v spodnej časti, teraz sú tu na návrchu. To znamená, tu na máte, že performance atribút, to znamená atribút výkonnosti, alebo tzv. výkonnostný atribút, výkonnostná vlastnosť a tu je samotný výkon procesu. Všimnite si vždy označenie pa 1.1.2.1.2.2 To znamená, že tento prvý má koľko atribútov? 1. Druhá úroveň, áno, ale takže reálne to je tretia, ale každý to komunikuje ako druhú, pretože ideme od nula, to je podobne, ak v informatike sa indexuje, začína od nuly, tak aj tu nás začíname od nuly logicky, lebo začíname s procesom, ktorý nedokončený neexistuje alebo nedosahuje svoj účel. Takže ešte raz, na vrchu máme teda jednotlivé atribúty. Všimnite si, tu boli atribúty v tej spodnej časti, nemilice, áno? Dobre, takže Máme tu ešte raz atribút, ktorý sa týka, tu bolo proces performance a tu je performance management. Tak znamená, že už na úrovni riadenia, manažovania procesu máme zavedený performance management, to znamená správu riadenia výkonu. Áno, to je dôležité. Takže na to netreba zabudnúť. Ale teda, aby sme neposkočili moc ďaleko, takže perform proces alebo uskutočnený proces má jeden atribút, ktorý tu vidíme, vidíte, má označenie PA1.1, to znamená, toto mi hovorí, že to je prvý atribút a toto je samozrejme jeho označenie, aby bolo jasné, že tam je len jeden atribút. Ďalší dva, ďalší dva, ďalší dva, ďalší dva atribúty, hej? Dobre, Uskutočnený proces, to znamená perform proces, znamená, že máme ten proces implementovaný a dosiahne svoj procesný účel. Ano. Ak sa pozrieme ďalej, máme tam manage proces alebo riadený alebo manažovaný proces. Tento má dva atribúty, to znamená, predtým ten opísaný proces je teraz implementovaný a je riadený spôsobom takže plánovaný, Vieme napríklad, že každý pondelok, každú stredu, každý 15 minút, každý 24 hodín je monitorovaný. To je jedno, akú aplikáciu máte, napríklad DevOpsákov, používať Uptime Robot, ja viem, Better sú rôzne nástroje na monitoring, hej, Zapix na úrovni rôznych e, zariadení od Cisco, Juniperu a tak ďalej. Čiže bežná nejaká monitorovacia aplikácia, ktorá sleduje trafik. A ja neviem, sleduje monitorovanie na úrovni napríklad pokladní v Kauflande, v Tesku, v Lidlu a tak ďalej. Takže logicky to riadené znamená plánované, monitorované, upravované. A ešte je tu tá druhá vec, to znamená Work Product Management a to je, že máme tam pracovné produkty, sú vhodne zavedené, kontrolované a udržiavané. Takže už pracujeme s pojmom pracovný produkt alebo for product. Čiže máme za to zriadený manažment, to znamená už vieme, aké budú výstupy, pracujeme s nimi, s tými pracovnými produktami. Ideme ďalej. Ďalší v poradí establish proces, oni by sme to mohli ako keby proložiť, že stabilizovaný proces, ale lepšie jej preklad alebo štandardný pojem, ktorý sa používa, tzv. zavedený, ustálený proces. To slovo zavedenie je celkom zmysluplné. Opäť, predtým popísaný riadený proces je teraz implementovaný pomocou definovaného procesu, ktorý je schopný dosiahnuť svoje výstupy procesu. Takže ak sa pozrieme, Opäť tu máme dva atribúty. Poprvé, máme jasnú definiu procesu, to znamená, vieme, aké sú vstupy, výstupy, aké sú jednotlivé, teda vstupná udalosť, výstupná, prípadne priebežné. A máme tu samotný proces deployment, to znamená, máme tu nasadenie samotného procesu. Takže tu si už prídu aj devopsáci, ľudia, ktorí riešia uh, samozrejme implementačné veci, prídu okrem iného hlavne na svoje. Ďalšia vec, celkom zaujímavá aj z hľadiska aj umelej inteligencie, z hľadiska riadenia, je tzv. predvídateľný proces, ktorý má opäť dva atribúty. Predtým opísaný a zavedený proces teraz funguje v rámci definovaných limitov. To znamená, viete, aké sú v skratke hranice, viete, ak, aké sú tzv. úzke miesta, tzv. hrdlá aby dosiahol svoje nejaké procesné výstupy. Takže začnite sa intenzívne zaoberať, že mh, my sme napríklad na tejto výrobnej linke schopní vyrobiť 150 televízorov. Hej, to je proste naše maximum v najlepšom možnom dni. A máme napríklad nejaký spodný stanovený limit, že máme definovaný štandard, že každý deň sa musí vyrobiť 100 televízorov. Hej. To môže byť o tom, že máte napríklad biznis postavený na službách, na nejakom na podpore každý deň napríklad vybavíte, aj, myslím si, toľko tiketov, toľko telefonátov, uzatvoríte toľko zmluv za mesiac, čiže snažíte sa naviazať to na nejaké metriky, to znamená začínate merať. No to kto merá, tak nevie. Takže logicky sme sa dostali tzv. predvydateľným procesom. No a posledný pán naholanie, to je tá piata úroveň, je optimalizovaný, ale až optimalizačný proces, ktorý má tiež dva atribúty. To znamená opäť vyššie popísaný predvydateľný proces sa neustále zlepšuje, aby splňal relevantné súčasné, ale aj plánované obchodné ciele. To, že už my niečo predikujeme do budúcna, vieme, že aha, tak momentálne pôjdu napríklad Vianoce, dôležitá vec z hľadiska e-commerce, z hľadiska IT, tak predpokladáme napríklad nejaký náraz objednávok, náraz, ja neviem, režie, náraz napríklad nákladov, tak z hľadiska samozrejme ďalšie úrovne je dôležité samozrejme sa snažiť urobiť všetko preto, aby sme napríklad optimalizovali daný proces, napríklad aj využitím umelej inteligencie. A teraz dávajte pozor, toto je aj na skúške a túto myšlienku treba hneď chápať a vedieť čím skorej. Každá úroveň tej spôsobilosti 0, 1, 2 a tak ďalej môže byť dosiahnutá len vtedy, keď bola dosiahnutá nižšie uvedená úroveň tomu akože celkom rozumieme, že chápem. No tak jasné, že keď sa dostať do dvojky, to znamená, mala byť splnená jednotka. Správne. Ale teraz pozor. Je to troška komplikovanejšie. Keď chceme napríklad dosiahnuť túto treťu úroveň, establish proces, to znamená zavedený proces, vyžaduje sa poprvé, aby sa okrem úplného dosiahnutia atribútov úrovne spôsobilosti 2, to znamená tejto predchádzajúcej, z veľkej časti dosiahli atribúty definície procesu a nasadenia procesu. Čo som povedal ešte raz lopatisticky znamená, že musí byť splnená dvojka, to znamená, tá predchádzajúca úroveň musí byť úplne kompletne ano, splnená, to znamená, musí byť pokrytá. Ono sa to volá, že full, že plný, hej. A potom tzv. large, k tomu sa dostaneme z veľkej časti, nie kompletne, ale z veľkej časti, to si ukážeme, čo znamená z veľkej časti, podľa kobitu, majú byť splnené atribúty v tomto treťom. Takže ešte raz to zopakujem, aby bola dosiahnutá nejaká príslušná úroveň, znamená to, že predchádzajúca úroveň musí byť plne podkrytá, nie že, tak my máme poriešený performance management a toto work product management, na to sme sa vykašľali, neexistuje. Potom to znamená, že jednoducho nemôžeš byť v tejto tretej časti a ešte vysoko pravdepodobné, že ešte môže a nemusí byť v tej druhej, už keď sme pri tom. Hej, to sú také, že niekto si myslí, že ideme robiť ISO, tak veľmi rýchlo sa snažíme dosiahnuť a na papieri má napísané, že naše procesy sú na úrovni zrelosti 3-4, ale realita je taká, že to je dvojka jednotka, hej. Akože true story, môžem vám povedať. Pri rôznych procesných auditoch. Ale teda ešte raz, Predstavte si, že chceme sa dostať na úroveň zhrlosti 3, to znamená, že máme nejaký pekný zavedený proces, v poriadku, musí byť ešte raz plne podkrytá dvojka, to znamená, atribúty ako performance management, work môže musia byť úplne tip-top, musí byť plne podkryté a zároveň platí, že z veľkej časti je potrebné, aby sa dosiahli aj atribúty tu na, napríklad pri definícii procesu, a nasadenia, to znamená proces deployment. Takže aj toto by ste mali mať z veľšej časti pokryté. Na vždy býva otázka napríklad, na no, keby ste boli v dvojke, štvorke, čo to znamená. No keby sme boli v dvojke, znamená to, že musia byť pokrytá kompletne jednotka a z veľkej časti musí byť pokrytá dvojka. Takže that's it. Inak keď sa ešte pozrieme tu na, uh, kde máme tú jednotku, áno, to znamená perform proces, to je teraz u nás teda uskutočnený proces, tak tu máme tzv. indikátory e, výkonu. Čo to znamená? No pozrieme sa na outcomes, to znamená pozrieme sa na, na výsledky a hlavne si všimnite, máme tu na úrovni proces assessment modelu, že base practices, to znamená máme tam nejaké základné praktiky, ktoré sa týkajú praktík na úrovni e, riadenia, to znamená manažmentu a máme tam aj governance praktik. Tu na vidíme samotné work produkty, to znamená vstupy, výstupy. No a samotné indikátory, spôsobilosti capability, vidíte, praktiky, ktoré sú generické. Potom máme generické zdroje a generické pracovné produkty, ktoré potom odkazujú vždy na jednotlivé úrovne zrelosti. No takže existuje pre nás významný rozdiel medzi jednotlivými úrovňami, napríklad medzi jednotkou a medzi dvojkou alebo vyššími úrovňami spôsobilosti zrelosti. No a dosiahnutie úrovne tej spôsobilosti zrelosti pri tej jednotke vyžaduje, aby ešte raz vo veľkej miere bol dosiahnutý, tu na vidíme, napríklad konkrétne atribút výkonnosti procesu. Čo v skutočnosti znamená, že ten proces sa úspešne vykonáva, podnik dosahuje požadované výsledky na vyššie úrovne schopnosti mu potom pridávajú všetky možné ďalšie atribúty, ako ste mali možnosť. Čítame to ešte raz slava doprava. No a v tejto schéme, alebo keď sme modely hodnotenia, sa už dosahuje úroveň spôsobilosti 1 až potom na stupnici pre 5, ako dôležitý úspech pre podnik. Takže treba si dávať pozor, že keď si to zvolí len tak podnik na základe nejakých nákladov a výnosov alebo nejakej dôvodov uskutočniteľnosti. Takže logicky treba si dávať pozor, že či to len tak niekto zo stola napísal, alebo či tam bola určite urobený nejaký audit, procesná kontrola. To znamená, toto sú kľúčové veci, ktoré vám potom umožnia lepšie uchopiť tie procesy a zistiť skutočnú úroveň zrelosti tých procesov. Keby sme si porovnali to hodnotenie spôsobilosti. To znamená zrelosti procesu napríklad s normou ISO IEC 15504, ktorou sa COBIT inšpiroval a porovnáme to napríklad so 4 jednotkou po prípade s COBIT 5, tak nejaké významné rozdiely je, sú... Oh, rozdiely. Áno, difference rozdiely v tomto prípade, na ktoré sa môžeme pozrieť, diferencie sú pre nás pomenovania a význam tých úrovní. Áno, to znamená v ISO IEC 15504 sa značne líšia od tých súčasných úrovní zrelosti, ktoré máme v COVID-4.1, po prípade potom v tej 5. Ďalej, keď si porovnáme ten počet tých atribútov, tak všimnite si 2, 4, 6. Ano, keď si porovnáme túto jednotlivé čísla, tak tu prídeme až na 9 atribútov, takže treba na to dávať pozor. Takže vidíme pomenovania, vidíme, že atribútov je viacej, to znamená, pri tej ISO IEC 15504 alebo teda COVID-4, tak tie atribúty pokryvali len určitú oblasť oproti týmto súčasným atribútom, takže treba v skratke na to dávať pozor. Ešte niekoľko odporúčaní, ktoré nám dáva COVID-5 je, že proces by mal byť opísaný z hľadiska jeho účelu a výsledkov. Rovnako opis procesu by nemal obsahovať nejaké žiadne aspekty rámca merania nad úrovňou 1, čo znamená, že žiadna nejaká charakteristika atribútu procesu, procesu nad úrovňou 1 sa nemôže objaviť priamo v tom opise. Hej, nedáva to zmysel. To znamená, vyriešite tu na prvú úroveň a teraz hovoríte tu na, o inováciách v rámci procesu. Hej, to nedáva zmysel. Hej, to je ako keby, že niekto proste, vymyslím si, zarába 3000 eur a chce teraz milión hej, za mesiac. Proste to asi moc nepôjde, alebo to, jak sa hovorí, policajný hovorca nevychádza. Takže musíte ísť, jak sa hovorí, pekne po jednotlivých úrovniach, po jednotlivých atribútoch. Takže tie atribúty sú kľúčové. Takže to, či je napríklad proces meraný, alebo monitorovaný, alebo či je formálne opísaný napríklad. áno? Takže nemôže to byť súčasťou popisu procesu ani žiadnej z nejakých ďalších uvedení nejakých manažerských činností, praktík. Takže treba na to dávať pozor. Ako náhle vás zaujíma viac, tak určite si pozrite COVID-5 enabling procesy z príručku. Tam sú nevyhnutné kroky na dosiahnutie toho skutočného účelu cieľov procesu a pekne vás to navádza, aby ste vedeli, akým spôsobom si zaviesť a využiť tento proces capability model. Takže toto je dôležité. Ďalšia vec, ktorú vám dávam do pozornosti, sú rozdiely, ktoré máme teda v praxi. Tento obrázok 20 nám hovorí, a to je tzv. porovnávacia tabulka, kde máme COVID-4 maturity model level z ISO IEC 15504. Najprv to, čo si môžeme pozrieť, je tzv. kontext. To znamená, od 0 a po 2 máme tzv. individuálne znalosti, tzv. inštančný pohľad, a keď sa bavíme o úrovni 3 až 5, tak to je tzv. corporate knowledge, to znamená treba znalosti ohľadom vášho podniku, vašej organizácie a to je pohľad samotného podniku alebo enterprise view. Takže takto, aby ste pochopili najprv rozdiel na základe kontextu. Takže pokiaľ momentálne fungujete na ISO, ISO normách a takýmto spôsobom máte realizované jednotlivé úrovne pre vaše procesy, ktoré máte zavedené v organizácii, a potrebujete to v skratke namapovať na COBIT, tak si môžete pomôcť touto porovnávacou tabulkou, ktorú máte k dispozícii. Vidíme, že napríklad tu na, na úrovni jednotky nám to zasahuje v prípade kobitu do dvojky až jednotky. To, na čo sa teraz pozeráme, teda sú, sú mapovania, to znamená, keď chcete vedieť, že akým spôsobom sa snažíte odraziť od nejakej ISO normy, ktorú máte zavedenú vás v organizácii a chcete to namapovať, dostať do COBIT frameworku. Inak v COBIT 5 už nie je zahrnutý konkrétny model zrelosti pre procesy, ale teda pokiaľ vás v organizácii chcete využívať procesné modely alebo máte zavedený nejaký procesný referenčný model, či nejaký procesný model, ktorý sa má použiť na hodnotenie, tak na začiatku základom je popis procesu, uvedenie účelu, prípadne rovno cieľa. Pozrieť sa na základné postupy, ktoré sú ekvivalentom postupu riadenia v zmysle kobitu, ktorú ktorý máme tie príučky, ktoré som odporúčal. Pozrieť sa na pracovné produkty, znamená work produkty. V Prince of ste sa možno stretli s pojmom work packages, ak je to na úrovni projektu, ale tu nás sa nerozprávame nejaké, o nejakej, o nejakej projektovej úrovni, ale rozprávame sa o fungovaní organizácie, aké také, je. to znamená, aké aktivity, aké úlohy tam samozrejme napríklad na denodenej báze pravidelne opakovane prebiehajú. Samozrejme mám tu pre vás prichystanú aj tabulku na porovnanie tých atribútov na úrovni COVID-4 a procesných atribútov pre COVID-5. Treba vedieť, že teda nie sú totožné logicky a táto tabulka s atribútmi nám pomôže opäť lepšie uchopiť tie príslušné atribúty. Takže ak náhodou vaša organizácia fungovala na COVID-4 jednotke, aby ste sa vedeli dostať do vyššej úrovne, to znamená COVID-5. To znamená, vidíme, že do určitej miery sa niektoré prekrývajú alebo mapujú, ako vidíme na tomto obrázku 21. A podnik môže použiť takýto prístup atribútov modelu, modelu, ktorý máme na zrelosť a môže použiť nejaké existujúce údaje hodnotenia, aby to preklasifikoval podľa tejto tabulky. Takže keď sa pozrieme napríklad Goals and Settings, teda Goals, Settings and Measurement, je to pekne naviazané na atribút v COVID-5 Performance Management. Takže takýmto spôsobom vidíte, aký je presah tých jednotlivých atribútov pri rôznych verziách covid -u. Ďalšia vec, ktorú nájdeme priamo v príručke, sú tzv. výhody zmien alebo tzv. benefits of change. To znamená, Výhody modelu procesnej spôsobilosti COVID-5, keď to porovnáme teda s modelom zrelosti alebo spôsobilosti COVID-4.1, tak keby sme si to pekne rozobrali. Máme tam lepšie zameranie na vykonávaný proces, aby sa potvrdilo, že skutočne dosahuje svoj účel a prináša požadované výsledky podľa očakávania. Vidíme tam Simplify content, to znamená znušený obsah, odstraním nejaký duplicít, pretože hodnotenie modelu podľa tej staršej verzie, to znamená COVID-4.1, vyžadovalo použitie množstvo rôznych špecifických komponentov a boli sme, mali sme tam všeobecné modely zrelosti alebo modely zrelosti procesov, potom tam boli napríklad kontroly procesov na podporu hodnotenia procesov. Ďalej tam vidíme improve reliability, to znamená vylepšená spolahlivosť, opakovateľnosť činnosti hodnotenia spôsobilosti procesu a hodnotením, čím sa aj znižila nejaká a zime to diskusia alebo nejaké rozbroje, nezhody medzi zainteresovanými stranami o výsledko hodnotenia. Niekto hovorí, že to je dvojka, niekto trojka. No, Tomu sa chceme vyhnúť. Ďalej tu máme increased usability, to znamená zvýšenú využiteľnosť alebo použiteľnosť výsledkov hodnotenia spôsobilosti procesov, pretože ten nový model nám vytvára základ pre formálnejšie a prísnejšie hodnotenie, ktoré sa vykonávať a to či pre interné alebo kľudne externé účely. Posledná vec je compliance alebo súľad so všeobecne akceptovaným štandardom hodnotenia procesov a teda silná podpora pre prístup hodnotenia procesov, ktoré máme na markete, to znamená na trhu. V príručke sa ešte môžeme stretnúť s tzv. performing process capability assessment, to znamená vykonávanie hodnotenia spôsobilosti a zrelosti procesov. Takže vidíme, že teda norma ISO IEPC špecifikuje že hodnotenie spôsobilosti procesu možno vykonávať logicky na rôzne účely a s rôznym stupňom prísnosti. Účely môžu byť teda či už interné so zameraním na porovnanie medzi napríklad podnikovými oblastiami, zlepšovanie procesov pre váš nejaký interný prospej na rovni sekcie, divízie, oblasti, ale môžu byť kľudne externo zameraním na nejaké formálne hodnotenie, podávate správy, chcete sa certifikovať logicky, hej. To je ako kľúčové pri ISO normách. A potom je tam prístup hodnotenia založený na COBIT 5, alebo teda s využitím ISO IEC 15504. No a samozrejme on hovorí, že akým spôsobom proste uľahčuje, akým spôsobom práve vďaka COBITu využitie vyhodnotenia jednotlivých samozrejme procesných úrovní, ktoré tam máme. Takže tie benefity, ktoré vyplývajú z proces capability assessmentu sú, že umožňuje vášmu riadiacemu orgánu dozornej rade alebo nejakému, jak sa kápode, ktorý má na starosti u vás príslušné či už procesy alebo riadenie týchto procesov porovnávať spôsobilosti procesov. Ďalšia vec, že môžete urobiť pomerne rýchlo tzv. HLA alebo tzv. High Level Architecture, to znamená, môžete urobiť nejakú vysokú úrovňovú kontrolu stavu, to znamená, v akom stave máme momentálne procesy, v akom majú byť alebo aký bude ich budúci stav. Takže takto nejakým spôsobom môžete lepšie riešiť manažment s ohľadom na zlepšovanie procesov. všetci chcú optimalizovať procesy, zavádzať AI, robiť reinžinierom procesov, zjednodušovať procesy, skracovať, zrýchlovať. To sú také bežné buzzwordy, s ktorými sa stretnete. Rovnako vďaka tomu máte analýzu nedostatkov, informácie o plánovaní, zlepšenie na podporu definovania opodstatnených projektov zlepšovania. No a rovnako, keď ste napríklad manažér, protestný manažér, poskytnúť riadiciemu orgánu alebo vyššiu manažmentu hodnotiace stupnice, to znamená škály na meranie a monitorovanie súčasných schopností. V tejto časti máme ešte popis, ako možno vykonať hodnotenie na to aj high level, to znamená na vysokej úrovni s modelom spôsobilosti procesu COVID-5, aby sme teda dosiali príslušné ciele. Toto dávam opäť do pozornosti, pretože to je kľúčové pre zvládnutie skúšky. Takže hodnotenie rozlišuje medzi hodnotením úrovne spôsobilosti 1 a vyšších úrovní, to znamená 2 až 5. A čo je dôležité uvedomiť si, že úroveň spôsobilosti procesu 1 teda opisuje, či proces dosahuje svoj zamýšľaný účel a teda je veľmi dôležitou úrovňou, ktorú treba dosiahnuť a zároveň základ, ktorý nám umožňuje dosiahnuť ďalšie úrovne. A teraz si všimnite, že máme tam také N, P, L a F. N not achieved, to znamená, skratke, nebolo dosiahnuté. P čiastočne. L largely achieved, to znamená, z väčšia alebo z veľkej časti dosiahnutá. A F fully achieved. To znamená, rozprávame sa o tom, že o posúdení, to znamená, či proces dosahuje svoje ciele, alebo teda inak povedané, či dosahuje úroveň príslušných spôsobností 1, 2, 3. To znamená, bežne budete vykonávať preskúmanie výsledkov toho procesu, ktoré sme videli opísané pre každý jednotlivý proces vo vašich smerniciach, vo vašich návodoch, nejakých vašich guidelinov. Môžete ich pekne podľa stupnice ISO IEC 15504 a táto stupnica pozostáva z nasilných hodnotení n ešte raz not chief, to znamená nedosiahnuté, existuje len málo alebo žiadne dôkazy o dosiahnutí definovaného atribútu a to v prípade, že dosahujeme škálu 0 až 15% nejakého úspechu. Hej, to môžete mať nejaký pekný dashboard, ktorý ukazuje, ako to bolo moc pokryté. Že si to môžete takýmto spôsobom pekne mapovať. A P, alebo tzv. partially achieved, čiastočne dosiahnuté, ak máme nejaké, alebo existujú určite dôkazy, o prístupe k definovanému atribútu a jeho dosiahnutí v hodnotenom procese. To znamená, niektoré tie aspekty dosiahnutia atribútu môžu byť nepredvídateľné, ale teda máme tam tých 15 až 50 percent, ktoré sme dosiahli. Ďalej, LKO, toto je veľmi dôležité, to znamená largely achieve alebo veľmi dosiahnuté. Máme zase dôkazy o nejakom systematickom prístupe, významné dosahovanie definovaného atribútu, ktoré máme v hodnotenom procese. No a v posudzovanom procese môžu existovať nejaké úzke miesta, také gapy, nejaké slabosti, také slabé veci, slabé, jak sa máme že silné a slabé stránky, ale v tomto v prípade vidíme, že weaknesses, to znamená nejaké slabosti, by sme to mohli pekne preložiť. No a v tomto prípade tam vidíme 50 až 85 No a podstatná vec, hej, vždycky kľúčová F, to čo každý chce, úplne dosiahnuté, Čiže máme dôkazy, to znamená, bolo uskutočnený audit, meranie, bolo to odsúhlasené a tak ďalej o úplnom systematickom prístupe, úplnom dosiahnutí definovaného atribútu v tom hodnotenom procese. To znamená, máme tam tie atribúty, sú monitorované, vieme o nich, Všetko bolo, jak sa hovorí, cajk. Monitorované, vyhodnotené, naplánované. Takže aj auditor povedal, áno, je to tak. Je to v súlade aj s tými papiermi aj takto to reálne funguje. Je to takto v tomto stave. To znamená, v hodnotenom procese neexistujú žiadne nejaké významné nedostatky, to znamená, máte nejaký checklist, to znamená kontrolný zoznam, ktorý má procesný manažer, auditora povie, všetko je v poriadku, neboli tam žiadne významné nedostatky s týmito atribútmi, čiže 85 až 100 toho nášho úspechu. To znamená, okrem tohto, tie postupy na governance alebo teda na management riadenie možno hodnotiť aj pomocou nejakej rovnakej ratingovej stupnice, ktorá vyjadruje rozsah, v akom sa uplatňujú tieto základné postupy. Takže tým, či môžete začať, je, že definujete si nejaké cieľové úrovne spôsobilosti zdravosti procesu, ktoré chcete dosiahnuť. Samozrejme na rozhodnutí každého podniku, ale teda mnohé podniky majú ambíciu dosiahnuť, aby všetkých procesy dosiahli aspoň úroveň spôsobilosti 1. Potom, aký by malo teda aj tu vidíme <laughs> zmysel mať tieto procesy, No a ak sa tá úroveň nedosiahne, tak dôvody nedosiahnutie tej úrovne sa môžu byť pomerne zrejme, očividné. A teda je potrebné urobiť plán na zlepšenie týchto procesov, aby sme dosiahli aspoň tú prvú úroveň. Čo by som vám k tomuto vrelo odporúčal, je, aby ste si zaviedli procesné modely, procesnej mapy, to znamená, vrelo odporúčam náš kurz zameraný na vizuálny grafický jazyk BPMN, to je z anglického Business Process Modeling Notation, to je notácia alebo jazyk vizuálny na modelovanie v nástroch ako Vizio, Dravajov, Enterprise Architect, Bizagi Modeler, ktoré sa používajú práve na modelovanie týchto procesov, aby ste videli krásne vizuálny model, pretože mať to len, ja neviem, na 100 stranách, vo Worde, v pdf a štvorky, kde si čítate, aká je prvá, a druhá aktivita, tak tam schované nemusí byť úplne dobré. Takto to napríklad u nás vyzerá, že využijeme priamo GitHub, kde máme zavedené pracovné postupy, firemné procesy alebo procesy pre zákaznícku podporu. Takže máme to pekne namapované prostredníctvom procesných map a môžem vám napríklad ukázať, takto vyzerá napríklad registračný proces, ktorý využívame, to znamená popis k tomu procesu, tu vidíme tzv. Agile, alebo tzv. ten High Level Architecture alebo High Level Proces, kde vidíme po krokoch, čo sa v najväčšej abstrakcii, to znamená najvyššej úrovni deje a tu vidíme jednotlivé bazény, to znamená vidíme zákazníka, vidíme napríklad nejakú našu organizáciu alebo vidíme napríklad nejakého iného vendora, dodávateľa alebo nejakú ďalšiu stranu. Vidíme tu jednotlivé napríklad vstupné udalosti, tie sú zelené, vidíme tu tzv. ukončovacie alebo end event, to znamená vidíte z registrácie, ktorá bola požadovaná, sa dostaneme do registrácie, ktorá bola úspešná. Každý procesný model, diagram by bol dobrý, mal nejakú prahodovú tabulku, kto je hlavný autor, kto je sponzor, aký je to typ procesu, hlavný, podporný, manažerský, kto to kontroloval, dátum kontroly, príslušné identifikované chyby. Takže toto, čo vidíme, je nejaká ukážka od nás, ako to používame aby ste si urobili obrázok. Tu vidíme napríklad registračný proces aj s objednávkou. Takto to vyzerá u nás. No a keď vás zaujíma napríklad, ako to vyzerá v štáte, tak dávam do pozornosti, Ministerstvo zdravotníctva má k dispozícii aj verejne metodické usmernenie k modelovaniu procesných diagramov. Takže ak si vygooglíte metodické usmernenie, nájdete ich smernice, v ktorých aj v, už v tej miere bol integrovaný aj covid ak vás zaujíma ministerstvo vnútra, tak dávam do pozornosti metodiku optimalizácie procesov a konvencie modelovania, ktoré využíva BPM na takisto COBIT a to isté napríklad na úrovni optimalizácie, to znamená tých vyšších úrovni zrelosti. A spôsobilosti tu máme tzv. metodiku optimalizácie procesov verejnej správy opäť v januári 2020, to znamená ministerstvo vnútra. Týmto sme prešli všetky tie dôležité kapitoly, ktoré má samotná príručka na COVID foundation level. Toto treba samozrejme nejakým spôsobom strebať a určite si treba preštudovať aj tie prílohy a prejsť ich, aby ste vedeli hlavne tie tučné časti, zvýraznené časti, aby ste im rozumeli, pretože nájdete na skúške aj otázky, ktoré bezprostredne súvisia s časťami, ktoré sa nachádzajú aj v prílohe. Samozrejme, gros kúšky je postavené na tej základnej časti od princípov tohto nášho modelu. A pre procesné modely rovnako guidance, to znamená príučku pre samotnú implementáciu.